Tento pekný, priestranný rodinný dom sa nachádza v obci Svätý Anton, vzdialenej len 3 km od historického centra Banskej Štiavnice. Pozemok má veľkorysú výmeru 3627 metrov, z čoho zastávaná plocha domu je 307 metrov štvorcových. Dom je situovaný v tichom prírodnom prostredí. Zároveň ale ponúka unikátny výhľad na miestnu dominantu, barokový kaštiel, ktorý je vyhľadávanou turistickou atrakciou. Dom je napojený na obecný vodovod, no má i vlastnú studňu. Samozrejmosťou je elektrická prípojka a plyn. V dome sú 3 samostatné bytové jednotky, 2 dvojizbové byty a 1 jednoizbový. Do hlavného dvojizbového bytu sa vchádza cez chodbu, z ktorej je následne vstup do 2 samostatných izieb a kuchyne so zachovalou kuchynskou linkou, pieckou na tuhé palivo, ale aj sporákom na plyn. Z kuchyne je potom prístup do komory a do kúpeľne, spoločnej s toaletou. Ďalšie 2 bytové jednotky sú taktiež zariadené a okamžite obývateľné. Tento objekt preto poskytuje komfortné ubytovanie, ideálne aj pre viac rodín. Súčasťou domu sú aj 3 technické miestnosti a priestranná murovaná podzemná pivnica. Noví majitelia iste ocenia južnú orientáciu domu, ale aj rozľahlý slnečný pozemok s bohatým ovocným sadom. Čo sa týka dostupnosti, v blízkosti domu sa nachádza autobusová zastávka. Noví vlastníci ocenia určite aj blízkosť školy, škôlky a dobre zásobovanú predajňu potravín. Dom je vhodný na trvalé bývanie, rekreáciu, ale aj podnikanie. Atraktívna lokalita je ako stvorená pre celoročnú turistiku a cykloturistiku v prekrásnom prostredí Štiavnických vrchov.